Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom malom anielskom odkaze a toto je na dnes pre vás. Dúfam, že to nebude veľmi také tento zvuk. Archaniel Michal, prosím ťa, odkaz na dnes, kolektívny výklad. A my tu máme, modlite sa zo srdca, áno? Modlitby môžu naozaj aj hory prenášať, áno. Takže máte sa modliť za seba, za blízkych, za svoje šťastie, za svoje priania, áno, všetko máte sa modliť, lebo vaše odpovede budú vypočuté a budú aj odpovedané len vo forme, ktorú vy absolútne nečakáte. Takže to bude skôr také... Pozrite sa to, aký krásny Michael je tu. Nerobte paniku. Nie ste na zlej ceste. Mali ste len taký malý, taký bump, že len troška sa takto, áno, ale ináče, ako len choďte, pokračujte ďalej. Áno, to vám hovorí Michael, Archaniel Michal, takže modlite sa a nerobte paniku. Všetko je v poriadku, všetko je tak, ako má byť. Len ste trochu takto ubehli zo svojej trasy, ale ináče ste na tom dobre. Takže toto je odkaz pre vás a ja sa na vás teším už čoskoro. Majte sa krásne. Pa!